Dneska je 1. apríla, deň bláznov. Išli sme sa spýtať ľudí, či zažili niečo zábavné. No, zábavné veľmi ani nie, ale možno zaujímavé. A možno niečo zábavné by ste našli aj v jednom kabinete, kde sú pomôcky. A tam som našla veľmi zaujímavé staré pomôcky a možno z nich spravíme výstavu. Dneska som veľmi nezažil niečo zábavné. No, zažila som, že som vyprankovala už niekoľko detí. Zažila som dneska niečo zábavné. Moja spolužiačka mi celý deň robila veľa zábavných vecí, lebo vedela, že je deň bláznov a vlastne ona mi to robí každý deň. Áno, zažila som dneska niečo zábavné. Spolu sme sa hrali a bola som v knižnici a pre svoju sestru som vyberala super knižku. Áno, dneska sme zažili niečo zábavné. Pani vychovateľkám všetkým sme na papieriky napísali 1. apríl a hrali sme sa, že máme úlohu ich objať a keď sme ich objímali, jedna objímala a druhá začal dala papierik s nápisom 1. apríl do vrecka a tie, ktoré to už našli, sa tomu veľmi zasmiali. Da ktoré sa aj nezasmiali, da ktoré si to len všimli. Nezábavné, tak ja som bol v robote, tam nič veľa nezábavného, ale akurát dievčatá tu po mne skakali a sa to podarilo im. Ak ste dnes nezažili niečo zábavné, môžete si prečítať tieto knižky, ktoré nám odporúčila naša pani knihovnička. Napríklad Holubia agentúra, Smradí, Tom Games Všetko fičí podľa plánu, Denník odvážneho Bojka, Tatko za mrežami a Pipi dlhá pančucha.